Ahoj Baďo. Ahoj Sisa. A ahojte poslucháči. Počúvajte ďalšiu epizódu našej podcastovice. Na náš pomyselný drink tentokrát prijal pozvanie Adam Lapšanský. Adam študuje na fakulte masmediálnej komunikácie a popri tom pracuje ako kameraman v Lexis Production. Adam, ahoj, vítaj u nás. Ahojte, čaute a ďakujem za pozvanie. Ako si sa dostal k tomu, čo robíš? No, moja cesta je asi dlhšia, lebo začal som už na základnej škole. Začalo to od hier. Začalo to Minecraftom, čiže ja som si prešiel asi všetkými formami videa, čiže začal som točiť nejaké let's play, nejaké gameplay vlastne. A neskôr to boli vlogy, rôzne unboxingy a takto, kde som sa ukazoval potom na kameru. Takže youtuber. Jasné, schovaný youtuber. Neskôr to boli také reálnejšie videá už. To sa dlho držalo a vlastne keď som začal chodiť na výšku, tak som začal byť súčasťou Lexis Production. V tých tvojich YouTubeových začiatkoch, koľko si mal tak sledovateľov cca? Pamätáš si to? Lebo ja sa musím priznať, že to niekedy lákalo veľmi aj mňa natáčať nejaké tieto let's play, ale nikdy som sa k tomu nedostal, že by som sa nezačal tomu venovať nejako serióznejšie. Aký si mal úspech? Zo začiatku to bolo veľmi slabé. To išlo, že po jednotkách tí odoberatelia aj zhliadnutia. Najväčší zlom bol asi nejaký rok 2018, keď som spravil z GTA 5 video, ktoré mi vybuchlo skrz algoritmy a takto. Takže tam mám približne nejakých 3,8 milióna, 4 milióny zliadnutí. Ale čože, wow! Čože? Tu sa bavíme o miliónoch? Akože podarilo sa, sú dve videá tuším, alebo jedno a to druhé má pod miliónom. A všetci sa pýtajú, že ako som to spravil, neviem čo. Asi som to nejako dobre aj dramaturgicky natiahol, ľudia to sledovali a chytil to aj algoritmus a doteraz trošička ešte tam pribúdajú zhľadnutia. Skrz to, že nie som nejaké 2-3 roky už aktívny na tom YouTube kanáli. Teraz som si uvedomila, že my tu máme nejakú inú hviezdu. Tomu ver. A to boli videá v slovenčine? Nie, toto bolo nemé video. To bolo nemé, aha. To bolo nemé video, kde bol príbeh v GTA 5, tam je taký mod, ktorom sa dá nakrúcať. A ešte som to strihal potom v ďalších softveroch a takto, ale teda do hudby. Tak to teda klobúk dole, normálne mám teraz trošku odvarený mozog. Ďalšie videá majú že pár tisícok, takže... Aj to je úspech, to chceme aj my na vypočutiach. Natáčanie je také dosť podpehucká vec, lebo musíš sa starať o veľa vecí, aby to dopadlo dobre. Čo je podľa teba najťažšie pri natáčaní? Najťažšie je vlastne asi celý proces. Nechcem to hovoriť ako negatívne. Pekná diplomacia. Aj politik z teba bude dobrý. Ale vlastne už len aj tá komunikácia s klientom, alebo keď niekomu niečo predstavujem, že viem ti, alebo viem vám natočiť nejaké video, aby vlastne si ma tá druhá strana vybrala, keď sa potrebujem takto odpromovať. Ale celkovo my ideme taký štýl v Lexise, že snažím sa byť teda profesionálny a na úrovni, ale popri tom chcem byť aj taký vyčilovaný, pri tom byť príjemný na tom natáčaní, na tom nakrúcaní. A ja s tým bojujem stále, lebo keď ja som na režii nejakého videoklipu, ja som nervózny, ja tam skáčem, ja tam behám a neviem sa tak uvoľniť. Prečo sa nevieš uvoľniť? Je to tým, že máš veľa zodpovedností, tak si pod tlakom, alebo je to tvoja povaha, že potrebuješ byť taký striktnejší možno na tých ľudí? Neviem. Keď som na pozícii kameramana a robím iba tú danú pozíciu, že nakrúcam, tak som úplne vyčilovaný v pohode, bavím sa so všetkými, ale keď cítim, že je podo mnou veľa ľudí, ktorí musia byť v tento čas tam a tam, musia toto vedieť spraviť, prídu tajničky a tak ďalej, všetko to musí zapadať, tak vtedy som taký nervóznejší. Aj kričíš? Nie, Ježišmaria. Dobre, ale to je teda videoprodukcia ako taká, ale ona nie je len o natáčaní, ale aj o tej postprodukcii. Máš aj s týmto nejakú skúsenosť? Venuješ sa aj strihu konkrétne? Určite áno. Ja som taký na toto, že robím asi že všetko. Najmä som teda kameraman, ale teda musím pri tom aj strihať a najviac ma na tom baví to farbenie, ten color grading. Podpásovka na teba. Čo ťa baví viac? Strihanie alebo natáčanie? Prípadne režírovanie, môžeme hodiť do mixu aj to, nech to máš ešte ťažšie. Najviac z tohoto ma asi baví tá práca na tom placi, keď je ten adrenalín. Keď je to niečo nové, je to tá kreatívna časť a kreatívna práca s ľuďmi. To je to, čo ma aj motivuje dopredu. Niekedy je to také, že sa aj bojím na tých natáčaniach, že aké to bude, ale keď vidím ten výsledok, tak si potom spätne poviem, že wow, že stálo to za to. Ty už máš vo svojom portfóliu teda dosť veľké množstvo prác a kvalitných prác. Ktorý z tých tvojich doterajších projektov, ktorých si bol súčasťou, sa ti páčil
najviac? Najviac si idem asi ten posledný, Dominika Mirgová, skladba Venuša, lebo aj nielen teda to, ako to bolo na tom sete, že bolo to fakt príjemné natáčanie, všetci sme tam boli uvoľnení, všetko to išlo na čas, čo niekedy sa nestáva, to proste kameramanská hodinka to nazývame, že sa meškáva, jasné, nedá sa všetko postihať. Koľko trvá tá kameramanská hodinka? No, hodinka 2 navyše. Hodinka 2 navyše? Áno. Takže to nie je akademických 15 minút. To je šťastie, keď ide všetko podľa plánu. Spomínaš si na svoje prvé veľké natáčanie? Aké to bolo? Prvé veľké natáčanie bolo veľmi zaujímavé, lebo som na začiatku aj nevedel, do čoho idem. A zrazu som sa ocitol na jednom dome v Bratislave, kde bolo 60 báb pri bazéne. To je hárem, ty brďo. A točil som tam iba backstage vlastne toho celého videoklipu, ale považujem to za také prvé natáčanie s Lexis Production. A najvtipnejšie na tom bolo to, že ja som tam šiel na mojom Volkswagene starom a ja som tam stratil kľúče, prosím pekne, po celom natáčaní a nevedel som, ako sa mám dostať domov. Dobrý prúser. A tam boli proste bodyguardi a takto. To bol taká, že spoločnosť by som tam zval, že uzavretá. A našťastie jeden pán, čo bol taký produkčný, nazvime ho, že Oliva. Prečo Oliva? Aby sa nespoznal, je to veľmi podobné. Tak mi ponúkol, že či nechcem jeho auto. Tak nakoniec som prišiel domov na BMWčku. To je celkom dobrý trade, ale... A naši sledovali, že čo to zaparkovalo na dvore, že prvý deň idem do novej kvázi práce, alebo tomu, čo mu sa venujem. Babenky, BMWčko, no vybavený. Toto bol môj začiatok natáčania. Podľa mňa veľmi dobrá skúsenosť. Začiatok vo veľkom štýle a to by sa určite aj našim páčilo, ak mi niekedy Jocko požičie auto, odídem so Škodovkou, vrátim sa za Audinou. Ja svoju Fabiu nevymením, prepačte. Ale teda zaujímavý zážitok na začiatok. Čo sa potom stalo s tými kľúčami? Našiel si ich? Dal som zduplikovať ďalší kľúč. Ďalší deň som tam išiel naspäť autom, s ďalšími kľúčami už som prišiel naspäť so svojím autom. A teda ten pôvodný zväzok, ktorý si tam stratil, sa dodnes nenašiel. Tak. Takže stále hľadajte ľudia, hej? Hľadajte. Možno ich má nejaká z tých 60 báb, ktoré tam boli. Možno. Asi by bol celkom zdĺhavý proces ich kontaktovať. Ja si viem predstaviť, že tá natáčacia technika je niečo veľmi finančne nákladné, či už na kúpu alebo na opravu. A počas takého natáčania sa určite stanú nejaké kiksy, ktoré, ako by som povedala, potrapia rozpočet. Ja som bol do posledného momentu taký, že to nie je možné, že ja som nič nerozbil, mne nič nepadlo, nič som nepoškodil. Šťastkár. Dvakrát sa mi stalo, že som vyformátoval SD kartu. Našťastie to bolo zozálohované, ale teda už som riešil, aké softvery, ako to dať naspäť dokopy. Až ma oblial studený pot. Ale nebolo by mňa, keď som teraz nedávno mal tú prvú takú režisérskú úlohu a mal som vlastne z Lexisu v ruke náhľadový monitor s baterkou a to by som nebol ja, keby nechcem ešte pomáhať, keď si svetlič odbehol, že zoberiem celý statív a ako som to prenášal, jasné, že celý náhľadový monitor aj s takým transmiterom, ktorý posiela signál, všetko mi to padlo na zem. Páne Bože. Takže iba som ho tak dvihol, pozerám na ňo a už pavučinka Spider-Man tam bol. To snad nie. A čo potom? Musel si kúpiť nový, bohužiaľ. Príjemná skúsenosť a už som aj pokrstený takto. Inak to sa asi aj patrí na kameramana. Lepšie toto, než nejaká kamera za 2-3 tisícky. Tak to určite ako, ale až prebehol mi mraz po chrbte a neviem z čoho viac, či z toho monitora, či z tej SD karty, lebo akýkoľvek človek, ktorý tvorí akýkoľvek mediálny obsah, prisahám, že idea premazanej karty, hlavne omylom premazanej karty preformatovanej je jedno z najstrašidelnejších vecí. Ja vtedy panikárim. Keby sme mali Halloween, tak idem prezlečený za prázdnu SD kartu do Ja sa to snažím zálohovať aj 2-3 krát, aj na disky, aj na také sieťové úložisko, ale aj tak nevymažem tú kartu, kým s ňou fakt nejdem točiť, že ešte nemám tú ďalšiu zálohu. Určite. Čo chceme, aby ste si z tohto vzali, vážení poslucháči? Zálohujte si dáta. Adam, každopádne ja si kameramana predstavujem, oprav ma, ak sa mýlim, ale ako takého väčšieho, silnejšieho chlapa, ktorý má vykrútenú chrbticu na jednu stranu, lebo musí držať tú... Koľko vlastne vážia kamery? Také veľké, drahé, veľa, nie? Viem, čo myslíš. Myslíš takú televíznu, čo je na pleci asi? Áno. Ale my netočíme tým štýlom, točíme vlastne z ruky s menšími kamerami. Neviem, koľko vážia tie televízne, ale naše je to pár kíl. Podľa toho, čo točíme. Keď točíme na takú väčšiu filmovú kameru, tak už k tomu používame takú vestu, vlastne s celým stabilizátorom a to už je do 10 kg určite, čo máme na sebe na chrbtici. Takže niekedy kríže bolia po natáčaní. A to som sa chcel spýtať teda, že podľa teba mal by správny kameraman aj chodiť nejak do fitka, že posilovať sa, aby to vládal, držať, behať s tým, presúvať sa? No mal by. Bolo by to super. A chodíš ty? Lebo nechodím. A je to cítiť. Lebo akože nevyzeráš na to. Wow.
Nie, Ďakujem. toto teda veľmi zle vyznelo. Nevyzeráš, že by si mal dokrútenú chrbticu, to chcem povedať. Takže nám to úplne, že nesedelo do toho obrazu stereotypného, ako má vyzerať kameraman. Ale bolo by práve, že super, keby chodí. A ja keby chodím, aj by som viac si vydržal s tou kamerou a takto. Takže musím Čiže máš zlepšiť. niekedy aj taký pocit, že fú, že po dnešku už mám dosť, že by som... Áno. potreboval si oddychnúť alebo sa nejako ponaťahovať. Určite áno, po tých dlhých celodňových natáčaniach je to tak. Ty ako kameraman stále prakticky stojíš za tou kamerou a staráš sa o ňu, ale vedel by si predstaviť, že by si sa postavil aj pred ňu, že by si účinkoval v nejakom takom videu, filme, klipe? Stále s tým bojujem. Ako bol som pred kamerou, už keď som točil ten YouTube, bol som menší, skúšal som hovadiť green screen a tak ďalej, ale nie som tam na tom správnom mieste, mám taký pocit, že fakt mám byť za tú kamerou a som taký nesvoj, keď som pred ňou. Ale podľa tých tvojich projektov, čo si robil doteraz a čo si teda spovedal, tak si myslím, že za tou kamerou sa naozaj cítiš lepšie alebo taký viac svoj. Určite áno. Viem sa tam aj kreatívne vyžiť, alebo ako by som to nazval. Takže pre tú kamerou, ja som taký schovaný niekde vzadu, čo niečo kreatívne vymýšľa. Ale aj také hlavy tam musia byť. No dobre, ale za kamerou znamená, že, ako si už povedal, tvoja prvá úloha, alebo teda prvá práca bola v podstate natáčanie backstageu. Pre Lexis áno. Tým pádom vidíš, čo sa deje na pozadí. Určite sa tam dejú nejaké také pikošky, ktoré by reálne nemali výjsť na povrch medzi ľudí. Ak myslíme niečo z toho tímu, tak napríklad nie všetko ide tak, ako to vyzerá. Že niekedy musíme aj tú formu ako keby zahrať, že všetko ide super, ale stane sa, že vybije sa batéria, dáme tomu počas takeu, tak robíme, že točíme ďalej. To vážne? Jasné. Začne sa skladba, alebo zostáva kľudne 10 sekúnd takeu, tak robíme, behám, ako keby točím ďalej. Nemusíme to povedať interpretovi, povieme, že skúsme ešte takýto uhol a ideme ešte raz. Takzvané fantómové točenie. Tak ale počkaj, to znamená, že súčasťou vašej práce musí byť aj akýsi herecký výkon. Áno. Tak to už sa môžeš pred tú kameru postaviť, veď to už máš vlastne rýchlo kurzo. Mne to pripomenulo to memečko, ako tam stojí ten psík a za ním horí ten dom. Že fajn. Lepšie toč ďalej, to je pohoda. Ty si už aj spomínal teda, že si točil Dominiku Mirgovú, ale taktiež aj videoklipy pre Myselfa, Desmond sme našli na tvojej stránke, Alan Murin, aj našu bývalú hostku Emma Lur. Máš nejakú celebritu, nejakého interpreta, s ktorým by si chcel spolupracovať? Akože tak, že veľmi, že by to bol pre teba jeden z highlightov tvojej kariéry, že robil som pre toho a toho. Je to asi Rytmus, alebo Kontrafakt. To je taký schodík, že tam ešte by sme chceli aj ísť ako celok, ako Lexis Production. A inak nás to baví so všetkými. To príde a fakt ako veľa tých interpretov sú že v pohode, že sú super, dá sa s nimi pracovať, dobre sa s nimi komunikuje, vybavujú veci a takto. Vedel by si predstaviť, že by si natáčala nejaký film celovečerný napríklad? Asi iba z toho pohľadu toho kameramana by na tom sete, lebo tak počul som informácie backstageové. Je to viac rozplánované. Sú tam aj prestávky na jedlo, chilluje sa tam a takto. A každá tá daná pozícia má iba nejaké striktné veci, ktoré ten daný človek robí. Čiže nemôže robiť nič navyše, ale... Môže, ale na čo? Lebo je tam strašne veľa ľudí. Rozumiem. Že kameraman fakt, niekedy na tých seriáloch a filmoch, ten kameraman vlastne iba drží tú kameru. Má tam asistentov, ktorí mu nabíjajú veci, setujú inak tú kameru, pridávajú objektívy, vymieňajú, alebo sú tam viacerí kameramani a nad nimi je niekto, kto povie, že dajte mi takto kameru, odtiaľto. A to je proste všetko, čo tam ten daný človek robí. Čiže v podstate, ako si ty povedal, až tak by si sa tam nemohol v tom vyžiť. Nie je to taký punk. Ako to robíme my tu na Slovensku a hlavne v tých videoklipoch, kde ten kameraman niekedy, keď nie je úplne že najväčšia produkcia, tak musí robiť viacej veci. Adam, naša epizóda sa pomaličky končí, ale ešte máme pre teba prichystanú našu aktivitku. My ju voláme Nevieš, pieš. Trošku si ťa v nej otestujeme, konkrétnejšie tvoje znalosti z oblasti videoprodukcie a kameramanstva. Silvia ti položí 4 otázky a ak nebudeš vedieť správnu odpoveď, tak dostaneš náš tekutý trest. Pravidlá sú teda jednoduché, nevieš, pieš. Tak, si pripravený? Som. Prvá otázka znie, v ktorom roku vyšla prvá verzia programu na editovanie videa Adobe Premiere? Viem. To bolo veľmi Nie, rýchle. skúsime, ak si môžem tipnúť. Môžeš. Premiér, hej? Áno, Adobe Premiere. 89. Si dosť blízko. Hej. Poď ešte jeden tip. Photoshop bol určite predtým, tak 92.
91. Ja. Tesne vedľa. Nevadí. Adobe Premiere vyšiel v roku 91 a dnes používaný Adobe Premiere Pro ako reedícia tohto programu vyšiel v roku 2003 a odvtedy sa postupne updateuje. Adamovi sa postupne blíži prvý pohárik a vidím, že ten výraz jeho tvári je také zmiešané pocity z neho čítam. Skúma to ako vedec v laboratóriu. Vyzerá to ako vegeta s nejakým curry. Skús privoňať. Tak na ten Adobe teda. Aby nám padal pri editovaní čo najmenej. Presne tak. Nočná mora. Už som to s ním zdal a už som v DaVinci. Pikantné. Áno, ako by ste to ešte opísali, pán gurmán? S nejakou brzdou by to šlo. Čo to je? Myslím si, že toto bola kurkuma. OK. Môže byť? Trošku Indie? V pohode? Zacestujeme si? Je to tam. Je to tam. Je to tam. Ešte si dám, nie? Daj si pokojne až do dna, však teda. Musím? A tak, Ešte nemusíš. máš 3 otázky pred sebou, možno si odpieš z iných. Ešte čakáme, že to 3-krát pohnojí, Budem že zašetriť. bude dobre. Druhá otázka znie. Aký film vyhral v roku 2023 Oscara za najlepší strih? Možnosti, aby si to mal teda trošku ľahšie. Top Gun Maverick, Na západe nič nové, Všetko všade naraz alebo Elvis. Top Gun. Si istý? Áno. Bohužiaľ nie. Bol to Všetko Úplný všade naraz, alebo teda v origináli Everything Everywhere All at Once. Tento film získal na Oscaroch 11 nominácií a až 7 z nich premenil na víťazstvo. Za najlepšiu réžiu, herečku hlavnej úlohe, či dokonca aj cenu za najlepší film celého roka získal. Videl si tento film? Nie. Pohode, Priznám ani sa, ja. že nie. No ako hodnotíš tento drink? Opäť niečo podobné. Opäť kurkuma tam bude. Fú, to by sme asi nezdvojili dvakrát, aj keď možno sa mi usyplo do 2 pohárov, ja neviem. V tomto som celkom nešikovná. OK, zázvor. Je zima, predsa len treba byť Áno. imunitu vúsnuť a podobne. Treba. Má to aj After Effect. Áno. Pokojne zapí. After Effects. Ďalší program, ktorý tiež občas neposlúcha. Ale myslím si, že celkom v pohode. Na to, čo som počul v predchádzajúcich podcastoch, čo tu bolo. Á, takže si Ešte vypočul. sme neskončili. Tak dúfam, že teraz dostanem nejakú úplnú bombu nakoniec. To bola normálne ako vyhrážka. Tomu Ešte ver. sme neskončili. Tretia otázka. Čo je to holandský uhol, respektíve Dutch angle? Dutch angle je vlastne natočenie kamery v tom uhle, tuším to 45 stupňov a býva to taký podhľad. Je to viac taká štýlová kamera, by som to nazval a tiež vyjadrujeme nejaké emócie vtedy. Ja tu už prikývkávam hlavou, lebo Adam uhadol. Vedel by si tipnúť, kde sa prvýkrát vyskytol tento štýl točenia? To už nie je kvízová otázka. To už To, len je tak len... To už asi nie, ale musím pochváliť FMK, lebo na základe nej to viem. Mal si dejiny filmu v prvom ročníku? A áno, mal som. Povinný film, ktorý sme sledovali v zimnom semestri. Ho použil ako prvýkrát. Určite som sledoval tie filmy. Bol to kabinet doktora Caligariho. Cieľom tejto techniky je presne vyjadriť nejaké väčšinou negatívne pocity, nepríjemné v divákovi vyvolať. Takže super, vyhol si sa tretiemu drinku. Gratulujem. Ja negratulujem. No dobre, tak ja som tu dnes za dobrého policajta. Každopádne ostáva posledná 4. otázka, tá je tiež taká praktická. Tak poďme na to, Silvi. Ako sa volá profesionálna organizácia združujúca slovenských kameramanov? Zapeklitá otázka. Ten výraz tváre bol veľmi dobrý, akože a teraz to pohnojím. Veľmi to pohnojím. Nie som si istý. Asi to poznám, ale teraz mi to nenapadne. Takže nevieš, Čiže piješ. neviem, pijem. Jupi. Keď mi to tak chutí. Dobre miešame, čo? Tak táto organizácia sa nazýva Asociácia slovenských kameramanov. Tak Jasné. veľmi jednoduchý názov. Áno. Taký. To si mohol skúsiť. To som mal skúsiť, že? Táto organizácia zabezpečuje odborovú organizáciu profesionálov z oblasti filmovej a televíznej kamery, ktorí tvoria v našej krajine, zastupujú spoločné záujmy kameramanov a sú aj členom Medzinárodnej federácie Imago. Ako to vonia? Chlebík nejaký cítim. Ja ho tam aj vidím. Áno, ľavo na vrchu. Takže nejaká cesnačka možno? Že by sme opäť uvarili polievku? Nebolo by to prvýkrát? Dobre, toto už je... A to je príjemné. A Taká prečo si polievočka. A prečo si sa na začiatku tvárila, ako keby sme ti ublížili? Prvý taký taste bol, že what, že čo je v tom? Tá farba je taká podobná teplej tekutine ľudskej. Odpil si druhý krát, čiže ti chutí. Je tam cesnak. Je to tá cesnačka. Yes. Ja mám pocit, že podcastovica má jednu polievku, ktorú naozaj obľubuje, a je to cesnačka. Veľmi si Kto idem. nemá rád cesnačku? Do komentárov nám napíšte, akú polievku máte radi vy. Dúfam, že mi ju nabalíte domov. Chceš? Jasné. Dobre, tak zvyšok. To bol ten zvyšok. A
Adam, ďakujeme ti, že si prijal pozvanie do našej podcastovice. Prajeme ti veľa zaujímavých natáčaní, vydarených záberov a aby ti ten strihací program padal čo najmenej teda. Ale viem, že DaVinci tak často nepadá, takže to je v poriadku. Už som safe. Ak ti nejaký drink náhodou nechutil, sťažnosti neprijímame ako vždy, lebo veď život tiež nalieva rôzne mixy. Vám, milí poslucháči, ďakujeme, že ste počúvali našu podcastovicu a s novými hostiami sa na vás tešíme opäť na budúce. Nezabudnite nás sledovať aj na našom Instagrame a TikToku. Čaute. Ahojte. Čaute. Adam, počul si prvú epizódu našej Počul podcastovice? som Niky, áno. No tak na konci sa tam bavil Baďo z Niky, že by mu možno spravila nejaké... Počkaj, ty mi akože chceš robiť konkurenciu na mojom OnlyFans? Nie, veď ja ako správna manažérka ti chcem len rozšíriť portfólio. No však ešte že tak, už som sa zľakol. Či by si mu tak náhodou nenatočil nejaké zábery? A ty si rozšíriš portfólio, žmurk. Yes.